Radio Antena Rock. Antena Rock. Radio Antena Rock. Tak Miro prišiel sem s takou perfektnou vetou, že a tak som prvý. No som. Čo? Tak ako je to možné, však ešte ani není 10 a ty už si tu. No počúvam vás. Áno. V podstate od rána. Počúvam, že o 10. A som tu kúsok, no tak som sa že prvý. Hej. Ale že si to typo, lebo my stále meníme, vieš, že my nemusíme byť pred tým najväčším obchodným reťazcom, je ich to viac, tak dnes to majú v Žiline ľudia také sťažené. Myslíš si, že toto zaváži, že prídu za chvíľku ďalší rockery? No ja som si, že áno, Žilina nie je taká veľká, tak, ja si tých reťazcov tu nie je toľko. Áno, áno, áno. A ty si povedz, ako sa prejavuje, že ty si hrdý rocker? Hrdý rocker, no v podstate už sa nedá nič počúvať tu len vy, takže áno. A ja sa s tým vlečiem stále. Tak. A dobre, spríjemňuje ti Rádio Anténa Rock život? Určite áno. Hej, čo pracuješ, kde robíš? Obchodník. Sme v Žiline a hľadáme hrdých rockerov, ale čo sa stalo? Na nebesiach špeciálny úkaz, ktorý nám pripomína úvod z filmu Simpsonovcov, lebo The Simpsons sú takisto rockery. The Simpsons. Rádio Anténa Rock.